Takže ahoj, veľa ľuďom robí problém sila úchopu, alebo sa udržať takto nahrazť, ako sa budem teraz držať ja po celý čas, čo budeme točiť toto video. Takže dneska by sme si chceli túto problematiku trošku rozbrať a povedať, čo to viac k tomu. Alebo že nevládzeš už zhyby, akože sila, chápeš? Sila by bola, ale ruky nevládzu. Takže dneska ti ukážeme, čo na to. Takže mám pre vás 3 tipiky, ako tento úchop napraviť. Prvý z nich bude farmárska chôdza. Ktorá sa robí na čas alebo na vzdialenosť. Robí sa nasledovne. Takže ďalším typom je vysť na hrazde. Skrátka cvič sa tak, že vysíš na hrazde. A môžeš to robiť na čas, alebo na čas jednoducho. Koľko vydržíš, toľko rok. Je to veľmi dobrý cvik aj na predlakte, čo môžem ja povedať k tomu. Takže tretí a posledný typ budú vrchné ťahy, pri ktorých ti ide úplne rozbiť. A taký najväčší typ, ktorý môžem dať, je, aby si nepoužíval trhačky pri žiadnom cviku, pri zhyboch, pri bicepse, pri mŕtvom, pri ničom nepoužíval trhačky a proste pôjdeš hore. Takže díky za pozretie, dúfam, že toto videjko ti pomohlo. Určite nás nenahnevaš nejakým subscribe-om alebo nejakým lajkom. Za komentár budem tiež veľmi rád a keď ma pošeruješ s kamarátmi, to na nezaplatenie.